Jazykovedný ústav Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied prišiel so zaujímavou myšlienkou na tento rok. Volá sa to České slovo týždňa. No a nás to zasa inšpirovalo k tomu, aby sme sa porozprávali o tom, akom stave je v súčasnosti vzťah medzi češtinou a slovenčinou. Moje meno je Jano Mečiar, toto je 24 podcast a o tých všetkých vzťahových veciach čeština versus slovenčina sa budeme rozprávať s Vladimírom Benkom z Jazykovedného ústavu Ľudovíta Štúra Slovenskej akadémie vied. Dobrý deň, vitajte v štúdiu. Ďakujem. No, najprv nám povedzte, čo to vlastne je to české slovo týždňa. No musím vás trošku upraviť, volá sa to Československé slovo týždňa. Je to projekt, ktorý robíme spoločne s Ústavom Českého národného korpusu na Filozofickej fakulte Karlovej univerzity. A ide vždy o dvojicu slov, české a slovenské, ktoré sa podľa možností hodne líšia. A o týchto slovách sa vyberajú nejaké údaje z elektronických zdrojov, to znamená zo slovníkov elektronických a z textových korpusov. A zároveň sa tam napíše krátky fejton z českej a slovenskej strany. To znamená, český lingvista alebo lingvistka napíše o českom a slovenskom slove a naopak. Mm-hmm. Ide o slova, ktoré sú úplne iné, ale označujú to isté, áno? To je jedna z možností. A druhá možnosť, že sú to takzvaní falošní priatelia, to znamená toho typu horky a horky. Že je to slovo, čo vyzerá úplne rovnako, ale znamená niečo iné. Mm-hmm. No a budú tam aj slova, ktoré nie sú celkom ekvivalentom, napríklad tehotná a ťarchava. V slovenčine existuje tiež slovo tehotná a slovo ťarchava je v slovníku napísané, že je knižné. No ale Česi také slovo nemajú, takže bude tam aj taká dvojica označená. No keď som sa pozeral pred týmto rozhovorom, bolo tam zrovna velbloud a ťava, takéto známe slovo. Ako vznikol ten nápad prísť takýmto niečím? Takým duchovným otcom toho projektu je práve súčasný riaditeľ Ústavu Českonárodného korpusu Michal Škrabal, ktorého začalo trápiť to, že na českej strane sa pomaly stráca schopnosť porozumieť slovenčine, hlavne u mladšej generácie, lebo generácia moja, teda ja som ešte zažil Československo po značnom čase svojho života, s tým problém nemala. A je to dané aj tým, že bola kedy, najmä v televízii, mali Česi v podstate každodennú možnosť počuť slovenčinu, najmä v správach, tam boli dvaja moderátori, jeden český, jeden slovenský. A takisto boli filmy slovenské asi častejšie ako dnes. Dneska už mladí Česi túto možnosť nemajú. Na rozdiel od Slovákov, pretože na Slovensku sa bežne pozerajú aj české televízne kanály, aj mnohokrát české filmy, teda filmy zahraničie sú dabované do češtiny. Mm-hmm. To už nehovorím o českých filmoch, ktorý je oveľa viac ako slovenské, tie dabované nie sú. Aký je teda ten súčasný stav? Je to naozaj tak, že tá mladá generácia, keď na ňu prehovorím po slovensky, že mi nerozumie? Naozaj, že mi nerozumie? No, treba ešte povedať, že závisí to, kde. Situácia je odlišná na Morave a v Česku. Ja teda chodím dosť často na Moravu, najmä do Brna a do Olomouca. Tam problém väčšinou nemám. A tam mi to mnohorazí aj tým, že tam aj žije pomerne veľa Slovákov. A napríklad na Masarykovej univerzite, na fakulte informatiky, hovoria, že oni majú vyššie polovicu študentov majú zo Slovenska. Mm-hmm. Tam študujú aj študenti aj tak odbory, čo by ste neočakali, k romanistiku. V Prahe je to horšie. A v Prahe je situácia zhoršená aj tým, že tam je veľké množstvo cudzincov, takže mnoho razy oni možno by aj rozumeli, ale nevedia rýchlo zistiť, akým jazykom hovoríte. No v Prahe, keď idete po ulici, bežne počujete ruštinu. Ale aj podľa mňa, teda, nehovorím, že by som sa prechádzal denne po Prahe, ale aj slovenčinu, hromada Slovákov. Áno, je tam aj veľa Slovákov. Nie, úplne stratené to ešte nie je, len hovorím, že tá mladšia generácia, tá má väčšie problémy ako generácia naša. Moji kolegovia v Prahe, tí rozumujú po slovensky dobre, no ale robia s jazykom väčšinou. Ja sa väčšinou stýkam s takými z mojho odboru kolegami, ktorí pracujú s jazykom a tým je to blízke.
Je to inak zaujímavé, povedali ste to, čo som aj čítal v mnohých iných rozhovoroch alebo článkoch. Asi tú rozhodujúcu úlohu pri tej vzájomnej zrozumiteľnosti hrala svojho času práve tá televízia. Že to bol taký jazykovo spájajúci prvok. Áno, určite to bolo veľmi dôležité. Však neprepokladám, že Česi sledovali slovenské noviny a viem, že aj počas federácie sa slovenské knihy až tak veľmi nečítali. Slovenské knihy sa veľmi často prekladali do češtiny. Prekladali sa aj slovenské, české knihy do slovenčiny, ale to skôr hľadom na nejakú symetriu. No viem, že existuje slovenský preklad Hašeka Švejka. Áno, to o tom ani neviem. No, tak to je taký zaujímavý text. Neviem, skúste to niekedy prečítať, lebo Švejk, ja si vôbec neviem predstaviť, že by som čítal v inom jazyku. Mm-hmm. Hoci som čítal kus Švejka po rusky, aj po anglicky, a boli zaujímavé. Ten anglicky bol zaujímavý tým, že tam bola strašne veľa poznámok počiarov, lebo sa ten prekladateľ snažil vysvetliť, že o čo tam do dialogu ide. A ten ruský je vraj tiež veľmi vysoko hodnotený, hoci vtedy, keď som ho čítal, som až tak dobre po rusky nevedel, aby som to vedel oceniť. Čeština a slovenčina je zaujímavá aj v tom, že vraj patrí do také malej skupiny jazykov, pri ktorých jeden človek môže rozprávať jedným jazykom, druhý druhým a rozumejú si, napriek tomu, že rozprávajú odlišnými jazykmi. Áno, takýto biligválny dialog je veľmi častý u nás. A niečo podobné sa deje medzi škandinávskymi jazykmi. Viem o tom, že Dáni napríklad so Švédmi bežne takto rozprávajú, alebo s Normy. Tam je to ešte zjednodušené tým, že tá spisovná norčina, tá knižná takzvaná, to je vlastne stará dánčina, takže to je ako keby ten istý jazyk. No a podobná situácia bývala aj u južných Slovanov, napríklad medzi Slovincami a Chorvátmi, alebo Srbochorvátmi. A to sa tiež už pomaly vraj stráca. A je tam ešte taký aspekt, vždy medzi menším a väčším jazykom, takzvaným menším a väčším, teda jazyk, ktorý má viac natívcov, väčšinou tí menší majú skôr snahu sa naučiť alebo porozumieť tomu väčšiemu. Je to do istej miery vysvetľuje to, prečo Slováci v podstate rozumejú češtine bez problémov, ale opačne to teda až tak veľmi neplatí. Ja teraz v poslednej dobe hodne sledujem situáciu na Ukrajine cez tie YouTube kanály. A tam je to tiež bežné, že väčšinou moderátor hovorí po ukrajinsky a pokiaľ je hosť buď z ruskohovoriacej časti Ukrajiny alebo dokonca nejaký priamo Rus, tak hovoria dvojazyčne. Ale niekedy aj ten moderátor prepne do ruštiny pre istotu, ak má pocit, že ten hosť mu nebude rozumieť. Ale tých dvojazyčných dialogov je tam pomerne veľa. Vie sa, ako to vlastne bolo? Slovenčina je dcérou češtiny, alebo ako to je? Tak k tomu sa ja neviem celkom vyjadriť. Slovenčina, teda tá spísaná slovenčina, rozhodne mladší jazyk. No. Čeština v tej písanej, spísovnej podobe je o niekoľko storočí staršia. No však asi viete zo školy, tá dnešná slovenčina, to je v podstate Štúrov pokus o kodifikáciu, keďže ten Bernolákov sa nejako nepodaril. No a slovenčina sa nejako ustalila, začala ustalať medzi svetovými vojnami a končne sa ustalila až počas slovenského štátu, počas druhej svetovej vojny a po vojne, kedy vznikli médiá. Alebo napríklad generácia mojich rodičov síce mohla počuť spisovnú slovenčinu v škole, ale doma oni hovorili dialektom. A moja stará mama v podstate nemala kde možnosť počuť spisovnú slovenčinu, lebo tam všetci hovorili dialektom. Mm-hmm. No a aj dneska niektoré regióny Slovenska sa doma hovorí dialektom. No to je to najmä na západe, Záhorie a na východe. Napríklad docentka Milka Socholová, ktorá pochádza, myslím, niekde od Michaloviec. Ona hovorí, že môj prvý cudzí jazyk bola slovenčina, lebo tá šariština, to je pomerne odlišný jazyk od slovenčiny. Takže ona sa musela slovenčinu naučiť v škole. No. Áno, to je pravda. Tiež mám niekedy pocit, že tie východné nárečia alebo východňarské nárečia sú vzdialenejšie ako tá čeština, trebárs. No určite. To by som povedal, že je. No tá zahoračina, to sa veľmi podobá češtine. No. Mm-hmm.
má mnohé tie jazykové rysy, ktoré má čeština, slovenčina nemá. No a tá spisovná slovenčina prevzala, teda predpokladáme nejaké prvky z tej češtiny, lebo tak v podstate asi mám teda dojem, že to bol do istej miery vzor. Určite, určite. No ten kontakt jazykový to bol vždycky veľmi silný. No okrem toho však ešte v dobe Štúrovcov boli tendencie, aby sme používali češtinu ako spisovný jazyk. Ešte taký Jan Kolár, bo sa nejako hneval na Štúra, čo to vymýšľa s nejakým spisovným jazykom. Mm-hmm. Však máme češtinu a doma si môžeme hovoriť, ako chceme, ale budeme si rozumieť s Čechmi. No a potom aj tá Hatalovská kodifikácia, alebo tá Štúrovská kodifikácia mala trošku iný pravopis. Všetky tie meké, takzvané palatalizované hlasky, tam sa písali mekčene, detenele. Ale potom tá Hatalovská to trošku znova prispôsobila tomu, aby to bolo podobné češtine. Napríklad ten Y, ten je dôsledkom Hatalovskej kodifikácie. Čiže vďaka tomu si musíme pamätať, kde sa píše tvrdé I a kde sa píše meké I. Viac menej Hatala je tomu na vine. Ale to znamenalo, že sa vlastne dohodli všetci. Lebo tam išlo aj o to, že aby tá kodifikácia sa prijala, museli sa dohodnúť lingvisti z katolíckej a evangelickej strany. Mm-hmm. No a dohodli sa tak, že to bude takto. No, čiže vďaka tomu tá súčasná slovenčina vyzerá takto. Existujú nejaké také zaujímavé bohemizmy, ktoré sa k nám dostali a zostali tu? Je tu veľa bohemizmu. Takto, niektoré bohemizmy, ktoré kritizujú jazykovedci, puristi takzvaní, tie časom vymreli, ale niektorí pretrvávajú, pretože nemáme vhodný ekvivalent. No napríklad máme aj také slovo botník. Mm-hmm. Sa nám zdá, že je to zle odvodené, lebo nemáme slovo bota. No ale pokiaľ chcete používať ekvivalent, ktorý je viacslovný, tak to je také nejaké nepohodlné. Podobne máte slovo zdieľať. Áno, toto, keď prišla tá vlna toho zdieľania internetového, tak odborníci hovorili, že toto nie je veľmi dobré, ale asi lepšie ekvivalent nie je. Navrhované je, že spoločne využívať. To je síce pravda, ale od toho neodvodíte už napríklad zdieľaný, mm-hmm, alebo zdieľateľnosť. Zdieľaný, mm-hmm, ešte môžete, že spoločne využívaný. Ale zdieľateľnosť už nie, neodvodíte. Takže niektoré slova, ktoré sú potrebné, tak tie vymerajú. Je taká publikácia od Zaunera, alebo Zaunera, neviem presne, ako sa číta, ktorá vyšla po vojne. To je vlastne zoznam, to je slovník, zoznam slov, ktoré akoby sa nemali používať. No vidíme, že niektoré tie slova, ktoré on kritizuje, sa naozaj už dneska nepoužívajú. Ja si pamätám, na základnej škole sme sa učili v matematike slovo tečno. Tečna? Áno. To je dotyčnica, nie? Áno, to je. No. Dneska vás ani nenapadne použiť slovo tečna, ale moja učiteľka matematiky to používala vtedy. Mm-hmm. No a je to dané aj tým, že tá generácia učiteľov na mojej základnej škole bola vychovaná za Prvej republiky a ich učitelia, profesori, boli väčšinou Česi. Takže tá odborná terminológia matematická bola ovplnená tou češtinou. No. Mm-hmm. Takže tečná patrí k tým slovám, čo prirodzene vymreli. Zaujímavé sú určite aj české písmená, ktoré sa u nás nevyskytujú. R napríklad, alebo ú s krúžkom. Tie sa do slovenčiny nedostali. Ale zase aj my máme písmená, ktoré v češtine neexistujú. Áno, tak aj na tejto úrovni, teda na úrovni ortografie, sú niektoré znaky, grafémy, ktoré my nemáme a ktoré oni majú. Aj v hľadiska výslovnosti. R je asi taký extrémny prípad, ale to si nemyslím, že to pôsobí nejaké veľké problémy, lebo ten prevod češtiny do slovenčiny mnohorazí pravidelný. No tam, kde je R, tak je tam slovenčina väčšinou R. To si každý ľahko uvedomí. Sú nejaké skupiny samohlások, ktoré sa pravidelne z češtiny do slovenčiny inak ako keby konvertujú. My máme viac dvojhlások. Ja si pamätám, voľa, kedy sme práve robili také experimenty, že sme umelo prekladali pomocou týchto pravidelných konverzií češtinu. No, takže veprový riezok na melkom talieri. A porozumiete tomu, hoci slovenčine to tak nie je. No.
Tak ale tak keď vieme, čo je vepřový řízek, tak potom vieme aj veprový podobne riezek. Podobne sme hovorili, že úkľud. Úkľud? To je úklid. Teda. Áno, presne, to sú možno tie také tie mierne, jemné rozdiely medzi češtinou a slovenčinou, že tam sú zaujímavé aj tie slova, ktoré znejú rovnako, ale majú úplne odlišný význam. Keď Čechovi poviete, daj mi pokoj, tak ide hľadať kľúče, aby vám dal nejakú izbu, ale keď zase to opačne... Ešte pekné slovo je pochovať. Alebo vypadať. Údajne, ja som to nevidel, tú reklamu. Na začiatku teda rozdelenia Československa bola nejaká reklamná kampaň na jednu nejaký prípravok kozmetický. A ten reklamný slogán bol po slovensky: vypadajú vaše vlasy správne? Áno, to si niekto asi nedomyslel. To bolo tým, že mnohorazí tie reklamné agentúry síce mali možno nejakého Slováka, kde si v Prahe, ktorý to kontroloval, ale si to nemusel uvedomiť. Človek, čo dlho žije v zahraničí, stráca tú schopnosť rozlišovať. Ja myslím, že to nie je len otázka tých 10 ročí dozadu. To platí ešte aj dnes. Aj dnes nájdete, aj trebárs aj v tých reklamách, takéto očividne doslovné preklady z češtiny do slovenčiny, ktoré ako si nedávajú veľmi zmysel. Bohužiaľ aj na slovenskej strane to vydávam v novinách, že texty, ktoré boli preložené povedzme z českej tlačovej kancelárie, že sú evidentne, človek nerozumel dobre po česky. Mm-hmm. To znamená, že ak ten človek dlho žije v tom prostredí, stráca v podstate kontakt s svojím materinským jazykom a postupne nasáva tie vplyvy toho pre neho cudzieho jazyka. Je to určite individuálne, ale áno, je to tak. Mm-hmm. Je to tak. Robili sa aj zaujímavé prieskumy práve na túto tému, nakoľko si Česi myslia, že vedia hovoriť po slovensky, hovoriť. Rozumia slovenčine, vedia hovoriť po slovensky a tak ďalej. A naopak, vyšlo to tak, že skôr Slováci si myslia, že sú schopní čítať, hovoriť a rozumieť češtine, ako naopak. Je to tak, Slováci si to myslia, ale nemusí to byť celkom pravda. No rozumieť asi áno. Ja som nedávno bol v Prahe na jednom seminári, kde sa, bol to seminár o perskom korpuse, teda databáze perského jazyka. A jedna účastníčka tam bola Peržanka, ktorá žije v Prahe, má českého manžela. No a keďže po slovensky až tak dobre nevie, ja som sa pokúšal s ňou hovoriť po česky. A zistil som, že to nie je ľahké. A si tiež mám pocit, že po česky relatívne viem. Je to otázka aj nejakého tréningu. No. Slováci väčšinou nemajú tréning, pokiaľ nemajú nejakú motiváciu, že tam žijú hovoriť po česky. A mnohoraz je tí, čo tam žijú dlho, hovoria pomerne zle. No veď vidíme prípad Andreja Babiša. No veď to... je to úspevné mnohoraz, ako on hovorí po česky. A už nehovorím taký extrémny prípad ako Gustav Husák. No veď to bolo hrozné, ako on hovoril. No. Áno, o tom dodnes kolujú vtipy. Ako vtipy, no. Pamätníci si ich pamätajú, tie vtipy, samozrejme. To boli dávne, dávne časy. Čeština možno bola ešte zaujímavá, alebo bola, je zaujímavá aj tým, že napríklad označením niektorých športov sa snažila počešťovať tie športy, kým my sme používali ten medzinárodné názvy ako futbal, volejbal, u nich bola kopaná, odbijená a podobne. U nás sa to nejako neuchytilo. A to sú v podstate historické označenie. No, bolo také obdobie vo viacerých jazykoch stredoeurópskych, že sa snažili puristi ako vymazať slova také, ktoré sú cudzieho pôvodu. A v češtine v niektorých častiach zase sa to podarilo. U nás nie. A veľmi sa to podarilo napríklad v maďarčine. V maďarčine aj také bežné slova ako centrum a knižnica, čo máte skoro v každom jazyku rovnaké, máte inak. No, univerzita je iná. Podobne sa to podarilo v nemčine. Nemci nemáte televíziu a telefón, ale máte Fernsehen a Fernsprecher. A v slovenčine asi v tom období tá tendencia nebola až taká silná, lebo to bolo práve obdobie, keď sa slovenčina etablovala. Tak mali, slovenčina mala iné starosti, nie dávať preč cudzie slova. Tam to bolo zaujímavé aj tým, že bola to síce kopaná, ale hrali ju futbalisté. Áno. No, čiže to bolo také zvláštne.
Ďalšia vec, keď už hovoríme o týchto starých alebo takých slovách, ktoré majú staršie korene, to, čo si čeština dokázala zachovať až dodnes, sú názvy mesiacov. Kým my používame, to sú myslím rímske? Latinské, áno. Áno, latinské, január, február, marec a tak ďalej. Oni, pokiaľ viem, vychádzajú z takých tých slovanských označení. Leden, únor, žien, žien, leden, únor. Březen. Březen. To je asi taká vec, ktorá najviac robí problémy Slovákom. Hovoril mi kolega z Masarykovej univerzity, oni tam majú v kolektíve jedného Slováka, ktorý tam už je 10 rokov a údajne má na monitore nalepenú tabulku. Tak hovorí, že mu poradil, aby tú tabulku dal zalaminovať a že ju môže predávať na vrátnici univerzity. Je tam strašne veľa slovenských študentov, ktorí nikto nevláda české názvy. Ináč, ale medzi slovanskými národmi je veľa slovanských názv, ale tie sa nezhodujú. Napríklad Poliaci majú iné, Ukrajinci majú iné, Bielorusi majú iné, ale Rusi používajú latinské. Mm-hmm. A tie latinské u nás, to vzniklo v rámci toho formovania toho slovenského jazyka? Že to, ja si myslím, že to bolo tým, že latinčina mala vždycky na Slovensku také privilegované postavenie, lebo Slovensko ako súčasť Uhorska bola asi posledná krajina, kde latinčina sa používala v úradnom styku. Ešte do polovice 19. storočia sa napríklad rodné listy, teda, alebo sobášne listy mnoho razy písali po latinsky. Mm-hmm. Kdežto v Čechách nie, lebo teda dnešná Česká republika bola súčasťou rakúskej časti a tam sa používala buď nemčina, alebo dokonca čeština. Moja žena pochádza z Moravy a videl som vysvedčenie ešte z Rakúska, Uhorska, jej, myslím, prastarého otca. A to bolo písané po česky. No. Po česky? Áno. Čiže už v tých časoch oni v podstate mali svoj jazyk u nás ešte neexistoval. Oni mali takú svoju autonómiu, mali aj v tom parlamente rakúskom svoje zastúpenie českej politickej strany. U nás nie, u nás. No, ak sa teda na to pozrieme, takto z toho prejdeme z tej histórie do budúcnosti, budú sa tie jazyky ešte ďalej rozchádzať podľa vás? Možno len budeme špekulovať trošku. Viete čo, jazyky sa asi nebudú rozchádzať, ale stále bude asi menej možností na ten kotak, aby to umožnil najmä na českej strane tie mladé generácie sa porozumieť slovenčine. No a naša generácia postupne odchádza, takže možno ani nebude nejaká motivácia s tým niečo robiť. Čiže budeme dabovať české filmy, alebo ich vysielať s titulkami? Nie, to si nemyslím. Zatiaľ aspoň niekoľko desaťročí to asi nehrozí. Ale možno na všetky prevalcuje nejaký univerzálny jazyk, teda angličtina. No? Ja, inak to som tiež kde si zaregistroval, že pre mladých Čechov a Slovákov je jednoduchšie po anglicky sa rozprávať ako v slovenčine a češtine. Vraj. Nie, to je asi taký extrémny prípad. Ale napríklad my polštine relatívne dobre rozumieme. Aj Poliaci rozumujú nám pomerne dobre. No ale ja keď hovorím s polskými kolegami, hovoríme po anglicky. Lebo ja neovládam tú terminológiu tej oblasti našej lingvistickej alebo informatickej. A najmä v oblasti lingvistiky oni majú napríklad úplne iné názvy slovných druhov a pádov a takéto. Ja nečítam polské lingvistické texty po polsky, lebo v tejto vedecké oblasti je angličtina takzvaná lingua franca. No a to chce, aby bol jeho text čítaný, musí byť po anglicky. A myslíte, že keby sme s Poliakmi boli v jednom štáte vyrastali, že by sme rozumeli polštine, tak ja ako dnes češtine? Ja si myslím, že áno. Teda je to ťažko ako preveriť, lebo to nikdy nebolo. Lebo najmä hovorná polština je pomerne blízka slovenčine. Polština má veľmi odlišnú ortografiu, pravopis. Takže keď vidíte polské slovo, zdá sa vám, že je cudzie. Ale keď si ho prečítate nahlas, mnoho razy zistíte, že vlastne tomu slovo rozumiete. Je z nej veľmi povedome. Tam sa ešte prejavuje taký jav medzi slovanskými jazykmi. Nám sa mnohé polské slova zdajú smiešné. A zase im sa zdajú smiešné slovenské slova. Takže je o tom celá séria vtipov. Ale myslím, že to platí aj v vzťahu Česko-Slovensko. Napríklad zachytil som, že to, čo sú u nás vulgárne nadávky najhrubšieho zrna, tak v češtine sú také vlastne také vtipné slova, také milé, veselé. Oni to tak až necítia.
Tak čo sa týka miery vulgarizmu, slovenčina patrí teda k takým hodne vulgárnym jazykom. Na tému vulgarizmu sa skúmal, tému vulgarizmu skúmal jeden z asi z najznámejších slovenských jazykovedcov, čo žil vo Švédsku, profesor Ďurovič. A on nazýval takto. On rozdelil slovanské krajiny do dvoch skupín. Jednu nazval análno-exkrementálna a jednu nazval vaginálno-kupulatívna. A slovenčina patrí k tej druhej a čeština k tej prvej. On to dobre vedel, pretože on pochádza alebo žil nejakú veľmi dlhú dobu v Skalici. Mm-hmm. Takže vedel, ako sa hovorí Skalici, ako sa hovorí Hodonine. Hoci to je vzdialené teda 10 kilometrov alebo tak. A že tam sa používajú úplne iné slova, keď človek si niečo hrubé vyjadriť. No, to by sme mohli asi potom zvlášť tému, ale asi by sme nemohli žiadne príklady citovať, čiže by to bola dosť veľmi ťažký rozhovor. Najvulgárnejšia krajina, ten jazyk je asi srbčina, to mi asi hovorili moji slovenskí kolegovia. My chceme, keď chceme niečo hrubé povedať, musíme to mať po srbsky. Aha. Oni ako keby ani nemali mnohé výrazy na to, čo Srby bežne používajú. Dobre, vráťme sa teraz k takým normálnym slovám češtine a slovenčine a teda k tomu projektu Česko-slovenské slovo týždňa, ktorý sa začal od začiatku roka 2023 na stránke. Je to na stránke Jazykovedného ústavu? Je to na stránke Jazykovedného ústavu a okrem toho tie krátke texty, tie fejtony uverejňujú vo víkendovom vydaní slovenský aj český denník N. Český denník N dokonca aj v tlačenom vydaní. Slovenský myslím nie, lebo som to nezachytil. Ale vždycky v sobotu si môžete tie fejtony tam prečítať. Čiže človek sa môže čosi poučiť o tých slovách, ktorým niektorí z nás pomaličky už prestávajú rozumieť. Z jednej alebo z druhej strany. Áno, určite. No tak sú slova, ktoré Slováci naozaj nerozumie, keď to nepoužívate. No, a sú to slova, ktoré používate zriedka, no, mnoho razy. Mhm. Môj bývalý kolega žije vo Viedni, on má tiež manželku Moravačku a rozprával mi taký príbeh z začiatku svojho manželstva. Prišla manželka z kuchyne so slovenskou kuchárkou v ruke a opýta sa, prosím ťa, a čo je to štipka rasce? Ona nerozumela ani štipku, ani rasce. No ako je to po česky? Štipka neviem, ko je štipka, nejaký štipka. Drobed asi bude a rastce je kmín po česky. No. A, tak ale to je potrnavský je kmín. My sme, kmín dávali vždy do polievky, do všetkého možného. Mnohé české slova sa používajú teda. A mnoho razy však aj používame české kuchárky, tak vieme tieto. Čiže určite bude čo čítať, bude sa nad čím zamýšľať a možno trošičku občas sa aj nad niečím pousmiať. Ďakujem vám veľmi pekne za zaujímavý rozhovor. A ja ďakujem.